Ahojte, moje meno je Dušan Matuška a som spoluzakladateľom firmy Octago. Firma Octago sa zaoberá výstavbou workoutových ihrísk, to znamená ihrísk na cvičenie s vlastnou váhou. A popri tejto stavebnej činnosti sa venujeme aj rozvoju komunity, to znamená edukujeme decká v rámci pohybu s vlastnou váhou, takisto aj firmy, dospelých, robíme rôzne workshopy, semináre, tréningy. Ja som mal tie ambície podnikať už od mladého veku, od strednej školy, kedy som s kamarátmi začal dovážať nejaké produkty z Číny, rôzne slúchadká. A potom na vysokej škole som sa živil tým, že som doučoval matematiku, fyziku a angličtinu. No a ako náhle sme začali s chalanmi cvičiť, tak prišiel vlastne ten moment, kedy sme si povedali, že chceme toto hobby pretaviť aj do podnikania a založili sme vtedy projekt Octago. Mladí ľudia to majú v podnikaní trošku ťažšie na začiatku, pretože musia prekonať tú bariéru toho, aby im spoločnosť, rôzne firmy a ďalší ľudia dôverovali, keďže ten vek majú mladí a nemajú tie skúsenosti. A na druhej strane takisto musia prekonať ten strach z toho neznámeho, keďže idú do nových vôd, do niečoho nepreskúmaného. Mladým ľuďom by som jednoznačne odporúčil začať podnikať na Slovensku, pretože tento trh je naozaj veľmi taký zaujímavý, diverzifikovaný, dajú sa tu testovať rôzne nápady a ako náhle ten nápad úspešný na Slovensku, tak veľmi ľahko sa dá ísť potom do zahraničia. Čiže môj bežný pracovný deň začína okolo 6.30, kedy vstávam. Ráno si dám ešte pred raňajkami nejaký malý tréning, nejaké pohybové cvičenia a do kancelárie prichádzam zhruba o 9.00. Vtedy mi začínajú stretnutia, už konkrétna práca. No a potom okolo 5.00-6.00 odchádzam z kancelárie a idem večer tancovať, keďže to je moja teraz najväčšia vášeň. A keď tak večer ešte pred polnocou urobím niečo do práce a potom idem spať. Na podnikaní ma najviac baví to, že môžeme naozaj prinášať hodnotu spoločnosti, že budujeme niečo fyzické, ktoré ľuďom pomáha, vedia na tých ihriskách cvičiť, posúvať sa vpred. A veľmi ma teší aj keď na tomto projekte alebo celkovo v podnikaní pracujem s ľuďmi, ktorých to takisto baví, ktorí sú za to odmenení a jednoducho tiež tá práca ich napĺňa tak ako mňa. Nemyslím si, že úspešný podnikateľ musí byť vysokoškolsky vzdelaný, je to častokrát veľké plus, ale mnoho ľudí práve namiesto tej vysokej školy sa pustí rovno do podnikania a za tých 5 rokov, ktoré by namiesto toho študoval, získa kopec praktických zručností, ktoré aplikuje potom do podnikania. Mladým ľuďom, ktorí nemajú dostatok finančných prostriedkov, by som odporúčil hlavne to, aby pracovali na sebe, aby sa vzdelávali a aby testovali rôzne nápady v malom. Ako náhle ich otestujú a majú za sebou nejaké reálne výsledky, tak potom s týmito výsledkami vedia ísť či už za investormi alebo za možnými zákazníkmi a už oveľa ľahšie presvedčia ľudí, aby verili ich produktu a celkovo im ako podnikateľom. Môj najväčší podnikateľský fail bol, keď sme stavali ešte nejaké 2 roky dozadu naše vtedy najväčšie ihrisko na Slovensku a dohodli sme si jednu firmu v subdodávke, ktorá nám mala zabezpečiť zemné práce, výkop a betonáž. A tým, že sme nemali s nimi nejakú zmluvu podpísanú, tak nastali problémy, časovo sa to nestíhalo a potom my sme vlastne znášali náklady aj celkovo finančné straty z tohto projektu. Za môj najväčší úspech v podnikaní považujem to, že sme získali investora pre náš projekt, že sa nám podarilo pre neškalovateľný projekt, ktorý nie je softverová aplikácia, získať investora strategického a expandovať vlastne vďaka nemu do Rakúska. Moje ďalšie kroky v podnikaní budú určite sa venovať Octagu a tomu, že budeme budovať fyzické projekty, produkty, ihriska pre ľudí. A neskôr celkom ma lákajú možno aj technologickejšie veci, možno nejaké softverové záležitosti, ale zároveň chcel by som to prepojiť aj s Octagom a s ihriskami. Vízia firmy Octago je prinášať prirodzený pohyb ľuďom každej generácie, aby mohli naozaj mať tie priestory, kde môžu cvičiť, posúvať sa vpred, zdokonalovať sa a umožniť im tráviť čas mysleným. Odporúčam všetkým, aby ste sa pustili do realizácie svojich nápadov a projektov. Na Slovensku sa dá podnikať, dá sa to robiť úspešne, dá sa to robiť naozaj s pridanou hodnotou. Nečakajte, nesiete na zadku a pustite sa do toho. Čaute.